A máme to. Janika Slezáková sedí vedľa mňa a je prekladateľkou poľského jazyka. A čo je nožička? Áno, to, a to ma Gabika zaujíma, že kde a v akých písmenkách je tá nožička? Tá nožička sa vyskytuje pri samohláskach, takzvaných nosovkách. To je A s nožičkou, E s nožičkou. To je to, volá čo... sa to on alebo áno, eon. Áno. Cez nos sa to vyslovuje. Mali sme ešte jednu indíciu pripravenú a nakoniec padlo rozhodnutie na túto. Šušťanie a syčanie, to by vám pomohlo viac? Ja som prekútal do tego. Tak no. Praktične, dynamične. Poľština je jazyk, ktorý dávajú za vzor teda aj niektoré zaoceánske krajiny, lebo hovorí, na čo všetko sa dá použiť jedno slovičko, ktoré používajú často. Ale do tohoto, asi viete, do to, na toto sa nechcem pýtať. Da ktoré to? Ale naopak, že... Je to za všetko do tego. Jedno slovičko, ktorým sa dá vyjadriť úplne všetko. Ale iba v Poľsku. Samozrejme, rôzne iné. Podobné slovička s tým našim. To by som chcel vedieť. Podobné slovíčka, tých je veľmi veľa. No za dužo to je z takých bývajú slov. V textoch veľmi zradné. Veľmi často sa používa príklad puška, puška. V poľštine konzerva, v slovenčine puška. Čupky rázem. Zbytočne by ste prišli v Poľsku do potravín a pýtali by ste si čerstvý chlieb. Hej, keby ste povedali proše čerstvý chleb. Čo by mi dali? Čerstvý je to nie starý. Dobré, to starý, starý. Tá, starý. Musíte, to, si, tak musíte si pýtať švieže. Áno. A ja trochu mluvím. A čo sú ešte také špecifické? Čo mám hovoriť, aby som neprišiel do hanby? Radšej buď ticho. To je... Hlavne nič nehľadaj. No, to je dôležité. Na rozdiel od nás, Poliaci majú aj mäkké, ale aj tvrdé š. Uh-huh. A je veľký rozdiel. To my poznáme, východňare. Š. Ošťa, žuačka. Áno, áno, je veľký rozdiel, či niekomu poviete proše, alebo proše. Aha. Áno, proše, ako prosím, a proše. A s mekým š je čo? Prasa. A to už je proše. Čiže všetko. Treba si dávať na tú výslovnosť, naozaj veľký pozor. A vy prekladáte, teda, aby som povedal, že do poľského jazyka iba v tej písomnej forme, alebo chodievate aj tlmočiť? Drvivej väčšine prípadov prekladám len v tej písomnej forme a prekladám pre štátne orgány, políciu, prokuratúry a súdy. Na tlmočenie pre štátne orgány nemám oprávnenie, ale tam zase existuje možnosť, že v danú chvíľu, pokiaľ nezhoženú certifikovaného tlmočníka na poľský jazyk, môžu ma na prísľub ustanoviť pre teda to jedno konkrétne, treba výsluh na polícii alebo tlmočenie súdneho konania. A vy pochádzate z oblasti, kde sa hovorí po poľsky, z tej národnostnej menšiny alebo priamo z Poľska? Práve že vôbec nie, ja som z juhu Slovenska, pochádzam z Rimavskej Soboty. A tá poľština ako prišla do vášho života? Tá poľština prišla veľkou náhodou. Jedna veľmi múdra dáma mi poradila, aby som si k angličtine vybrala európsky jazyk, v ktorom by som nemusela mať veľkú konkurenciu potom v budúcnosti. A poľština to je? Odkedy som skončila vysokú školu v Banskej Bystrici, s angličtinou nepracujem, iba s poľštinou. Iba s poľštinou. Iba s poľštinou. Výborne, tak vám ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám. Nech sa vám darí. Všetko dobré. Gabriela Slezáková. Deň dobrý, dovidzenia. Do zobačenia. Ďakujeme.